Pri každej oslave si zvykneme už od malička prijať pevné zdravie, ale akou cestou ho získať? Napríklad športom, ktorému kráľuje atletika. Mohli sa o tom presvedčiť aj deti z detských domovov počas letného tábora, ktorý spoluorganizuje Slovenský atletický zväz. V Bojniciach mali chlapci a dievčatá dokonca možnosť prežiť so slovenskými atletmi aj počas tohto leta olympijský deň. Presne o rok sa celý svet zíde v brazílskom Rio de Janeiro už na 31. olympijských hrách, ale už počas tohto leta mohli deti predovšetkým z detských domovov z celého Slovenska zažiť olympijský deň v Bojniciach. Tento projekt organizujeme spoločne so Slovenským zväzom atletiky, ktorý si dal ako jednu z priorít svojej činnosti aj prácu s mládežou. Ide o projekt Detská atletika Cesta ku zdraviu. Je to projekt, ktorý beží už v 130 krajinách sveta a v podstate na Slovensku ho už druhý rok úspešne realizujeme. Po minuloročnom pilotnom programe sa stal teraz trvalým projektom na Slovensku. A práve vďaka Atletickému zväzu je umožnené, že tento projekt sa v letných mesiacoch organizuje pre vybrané deti z detských domovov na celom Slovensku. Tento letný tábor bol pripravený pre spolu 400 chlapcov a dievčat, dvakrát v Námestove a dvakrát práve v Bojniciach. Vzhľadom k tomu, že atletika je taká základná pohybová príprava vo všeobecnosti do budúcna pre všetky typy športu, je to niečo prvé, s čím v podstate každé to dieťa, keď príde na svet, začína chôdza, beh, skok a tak ďalej, takže v podstate ide o takú získavanie tej pohybovej gramotnosti a šikovnosti a zručnosti, ktoré vďaka tej špecializovanej detskej sade, ktorú sme tu mali možnosť vidieť, tak deti súťažia v jednotlivých disciplínach a naberajú tam jednotlivé pohybové zručnosti. Jedným z dôvodov, pre ktoré vznikol projekt Detská atletika Cesta ku zdraviu, je aj celosvetové riziko obezity práve u detí v školskom veku. Aj Slovensko bohužiaľ je v prvej desiatke detí s detskou obezitou v tom negatívnom zmysle. To znamená, preto aj v súčasnosti aj zástupcovia štátu veľmi vážne pristupujú k tomuto nášmu projektu a pripravujeme do najbližšieho roku, že tento projekt by sa mal dostať na všetky základné školy na Slovensku pre túto vekovú kategóriu. Pritom aj takýto olympijský deň počas letných táborov bol a je snahou projektu Detská atletika, aby deti pravidelne športovali a pohyb sa stal prirodzenou súčasťou ich životného štýlu. Každý deň mali hodinku na precvičenie si detskej atletiky a celý týždeň sme ich motivovali práve tou táborovou olympiádou, na ktorú sa pripravovali. Dnes sa predviedli v disciplínach ako hod oštepom, štafetový beh, frekvenčný rebrík alebo skok do diaľky. A myslím si, že detská boli dneska skvelé, lebo sa veľmi snažili, sú motivované tým, že budú dobre ocenené, získajú medaily. A nie len tie. Mám tu nových kamarátov a že dostávame tu odmeny. Je tu super, zažili sme všetko možno, videli sme zoo, boli sme sa pozrieť na hrade, máme tu aj atletiku. Tuto je lepšie, lebo tuto si môžeme aj trochu začvičiť a také, hrali sme aj futbal. Myslím, že je to dobre pre deti, aby nesedeli viac pri počítači a tak, lebo niektoré stále akože iba čumia do mobilu a tak a trochu si tu zacvičia a niečo pre nich, akože spravia si niečo pre svoje telo. A kto vie, možno aj medzi týmito deťmi rastú ozajstní budúci olympijskí víťazi. Pre Západoslovenskú televíziu Erik Nemec.